Dobrý deň, tu je Rasto Zachár a rád by som na tomto mieste predstavil na seminári dosahovať svých cieľov. Ak sa pozriem na dosahovanie cieľov, vidím tam dve možné hraničné prístupy, ako sa cieľom dostať. Prvá rovina je, viem čo chcem, mám na to plán, teraz to rozbijem na nejaké kroky, na etapy, na úkoly, dám tam mená, termíny, zodpovednosť. Toto naplánujem a presadím do života. Bez diskusie, toto je veľmi potrebné, ak sa niečo má stať v realite. Má to iba jednu chybu krásy, tento hraničný prípad riadenia a dosahovania cieľov. A je to to, že neraz to je technicky dokonalé. Quadratisch, praktisch gut, ale chýba tomu srdce, chýba tomu duša. Potom druhý spôsob, druhá hranica, ako dosahovať ciele je, že vytváram ciele, mám sen, rozprávam o tom, ľuďom sa to páči, dokážu za tým bežať a chcú za tým bežať. Ale čo tomu chýba, je práve tá technická časť, ktorá to naozaj pretaví do života tak, aby sa to stalo skutočnosťou. A teraz vlastne o čom je seminár, jak dosahovať svojich cieľov? Je práve o tom, ako zladiť to precízne know-how, ako nasekať veci na drobné tak, aby sa dali vykonať, s tým, že je jasné, kam ideme, páči sa nám to a je to zladené. Pretože toto je skutočne efektívne dosahovanie svojich cieľov. Tak, ako existuje presný návod, ako sa skladá autíčko z lega. Existuje presné know-how, na čo si mám dávať pozor, aké otázky si klásť, ako definovať ciele, ako ich komunikovať ľuďom, ako zjednotiť skupinu, ako z tohto sna urobiť realizovateľné kroky, ktoré sa naozaj dokážu pretlačiť do života. Čiže ak ste človek, ktorý naozaj sa má dívať do budúcnosti, za firmu, alebo sa chce dívať do budúcnosti sám za seba, ak máte pocit, že v oblasti plánovania, v oblasti cieľov, v oblasti získania súhlasu skupiny na to, čo chcete, by ste sa ešte mohli niečo naučiť. Tento seminár je určený pre vás. Ale v skutočnosti ten základný parameter je vždy ten najzákladnejší. A to je, pomôže mi to alebo nie. Ja vám teraz môžem prečítať to, čo mi jedna naša klientka napísala do e-mailu sama od seba po roku po tom seminári. Ona mi napísala: pri úklidu som našla pred časom zápisky z toho seminára, kde sme dostali taký notísek, kde si máme spísať svoje ciele pre rok 2012. Sedia všetky a všetkých plním na 100%. Mám tam postaviť dom, nájsť si skutočného partnera, cestovať viac s dcérou a oprieť sa naplno do firmy. Musel som sa smiať, ako mi to všetko funguje. Toto je jediné kritérium. Podarí sa seminárom vás naštartovať, nakopnúť do ešte väčšej chuti s presným know-how do dosahovania cieľov alebo nie. Ak áno, patríte tam. Ak nie, žiadajte peniaz naspäť.